privítal na pôde Turčianskej galérie, tentokrát pri príležitosti výstavy súkromného zberateľa Vlada Bulu, ktorý ako prvú asi zo svojich zbierok, ktorú chcel nám tu ukázať, tak chcel ukázať túto modranskú keramiku. A preto by som poprosil svoju kolegyňu Vierku, aby nám povedala prečo a o čom tá výstava je. Začnem tak, že vlastne hlina bola od pradávna a ovplyvňovala život človeka. Túto hlinu tvaroval do rôznych podôb, tak aby mu spríjemnila každodenné bytie. Prvoradé boli pre neho užitkové predmety, ktoré potrebovala pre život. Tanier, miska alebo nejaké nádoby, kde uložil nejaké potraviny. Človek však mal aj inú vnútornú potrebu vytvárať rôzne kultovné a ozdobné predmety a v nich zaznamenal niečo, čo prežil, niečo prežité. Podobne je to aj s modranskou keramikou, s modranskou keramickou plastikou, ktorá vlastne tvorila, vyplňala voľný priestor v keramickej peci, kde sa vypaľovali tie užitkové predmety, ako boli taniere a vázy. Teda spočiatku to boli len malé figurky detských hračiek, zvieratka, prasiatko, koník alebo ovečka. Neskôr to boli postavy ľudí a zvierat, imitujúce povolania, hej. Teda znovu záznamy každodenného života. Výroba modranskej keramiky je jedinečná. Spočíva v spracovaní hliny z modranských ložísk a ručným dekorom. Hrnčiarske figúry sa tvarovali prevažne na hrnčiarskom kruhu a fajansové sa zhotovali ručným modelovaním alebo pomocou foriem. Výrobky sa voľne sušili v dielni, po dôkladnom vyschnutí sa vypaľovali v peci pri teplotách až 1000 stupňov. Po prvom vypálení sa glazovali surovou bielou glazúrou. Na ňu sa voľnou rukou maľovali technikou vzory a išlo o maľbu ako maľbu surového emailu. Teda dôležitá bola istá ruka. Pomaľované výrobky prešli druhým výpalom, po ktorom keramika získala vysoký lesk, sítosť a trvanlivosť farieb. Vďaka ručnej maľbe je každý výrobok osobitý. Pred maliarom bola postava, najprv biela, toho pastiera s ovečkou na pleciach. Teda ten maliar volil farbu na ten odev. Vidíte, že jeden dal žltý, nezdobil, jeden ho vyzdobil. Každý pristúpil k tomu základnému materiálu svojím spôsobom. No a jeden maloval ovečku, možno, že to bol ten istý maliar, ktorý sa jedného dňa rozhodol, že ovečiek bolo dosť, namalujem barančeka. No a vlastne na výstave sú teda dva varianty. A to je vlastne aj, o tom je zberateľstvo. Základná forma je rovnaká, ale vlastne ten ľudský zásah, voľba farieb, z každej plastiky urobí teda samostatné dielo. Zberateľ ale musí mať všetky, kde je Vlado. Vytvára teda v zbierke série. Aspoň zaspomínam, tak sme to robili v detstve, keď sme zbierali servítky. Zbierali sme a vymieniali. Aby zbierka rástla, rôzne odtiene toho istého vzoru tvorili série. Ak sa pamätáte, najvzácnejšie a úžasné boli tie ruské. V podstate nedostižné. V podstate končím a zaspomínam na asi 70. roky, vtedy som spoznala Vlada a ja som zbierala sklo. Vlado už vtedy mal krásnu zbierku a nie len zbierku skla. Už vtedy zbieral všetko a všetko pekné. Zbiera to dodnes a sníva. Sníva sen o múzeu, kde by celoživotné svoje dielo a svoje snaženie, čo je úctihodná zbierka, našla svoj domov. V
tomto mu držím palce a táto výstava je dôkazom, že tento sen má svoje opodstatnenie. Vládko, dovoľ, aby som ti za tvoje celoživotné dielo vlastne udelila ocenenie. To je záchranné koleso veci a vecičie. Ďakujem pekne. Doktore dáš. Ďakujem. Dojatý zberateľ nepovie ozaj skutočne niečo ako tej... Tak ja si dovolím vám poďakovať za účasť a za to, že ste prijali pozvanie na túto výstavu. Som rád, že ľudia majú vzťah aj k takýmto veciam, ako tu je. No je to moja ďalšia výstava, ako tu povedal Jaro, že to je čas bola už u mňa, ale on myslel to, že bola čas v obchode, keď som predával v týchto priestoroch. No a prakticky toto je 26. alebo 7. výstava, po tých prvých 5 bolo výstava hrnčekov, ktoré som mal aj v Martine, aj na Liptove, aj v Krevnici, aj v Žiline. Toto je prvá takáto ucelená výstava tejto modranskej kameniny. No ja len chcem toľko povedať, že som rád, že vôbec na Slovensku existujú zberatelia, sú zberatelia, ktorí zachraňujú všetko to, čo ešte sa dá zachrániť, lebo ináč by to skončilo v Poľsku a v Maďarsku a v Rakúsku a neviem, kde možné, pretože keď chodíme tuto s kamarátmi niektorými po tých burzách a vidíme teda, že tí bohatší, solventnejšie národy skupujú všetko, čo je u nás, a všetko to ide vonku, tak teda vďaka tomu, teda, že vôbec zberateľstvo na Slovensku existuje ešte, že sú zberatelia vášniví, ktorí teda nehľadia na čas ani na takú korunu a zachraňujú, čo sa zachrániť dá. Však de facto takto vznikajú múzea, keď tak si spomenieme, že Kmeď bol tiež taký ľudový zberateľ, plno ďalších ľudí, keď nezbereme tie zbierky tých šlachticov, ale tých bežných ľudí, takže vďaka tomuto teda vznikali aj múzea, aj Martinské múzeum, slovenské, aj národné, aj ďalšie. To len doplním Vierku teda, že je zaujímavé na tomto, že týchto, ako povedala, bola vytvorená forma dákej plastiky. A tú plastiku prakticky používali niekoľko rokov, až dá sa povedať 10 ročí, tú formu. Ale malovali ju rôzni maliari, rôzni umelci de facto, sú značené, každá tá plastika má dole značku, ktorú malovala. Zaujímavé, že napríklad je tu plastika, ktorá má datovanie rok 1947 a taká istá má, zase v takej inej vitrínke, má datovanie 1951. Ale proste už je malované a dá sa povedať, že by ste nenašli dva stejnaké kusy, čo sa týka malby, ako farie. Môžu byť ako, mám tam napríklad niektoré kusy trojmo, štvormo, ale každý je proste inakšie malovaný a z druhej strany je aj inakšie značený. Takže ono je to taká dlhodobá, dá sa povedať, vývoj celej tej modranskej fabriky, ktorá bohužiaľ zanikla. Existuje v Modre ešte pár súkromných výrobcov a je tam také malé múzeum z tej pôvodnej dielne, čo v Modre bola, tam som osobne bol, tak tam sme tam pozreli tú výstavu ich a majú tam možno takých pár kusov viac ako je tu zozbierané. No, takže myslím, že sa im podarilo zozbierať celkom slušnú tú produkciu, ktorú za tie roky, dá sa povedať, najviac cez slovenský štát alebo pred vojnou a tesne po vojne proste Modra vytvorila. Hovorím, teraz existuje ďalších asi 8 alebo 12 tých keramikárov, ktorí vyrábajú v súčasnosti modranskú keramiku. Aj dá sa s tým stretnúť na všelakých trhoch, jarmokoch, v obchodoch, takže ono dá sa aj to postupne zbierať, kupovať. Ale hovorím, že používajú, ale už to vidno, že už to nie je tá pôvodná modránska technika, tam pôvodná modránska farba, už to je dačo novšie, to človek na prvý pohľad rozozná, čo je nové a čo je staré. Toľko to, radosť, a tu ešte raz vítam, popozerajte výstavu, dúfam, že sa vám bude páčiť. No a ďakujem za návštevu. Spomenúť tých, vďaka tomu, ktorým tá výstava tu je, to znamená, že v prvom rade teda ako zberateľ Hladobolo, Žilinský samosprávny kraj, Turčianska galéria a takisto nám pomohlo Slovenské národné múzeum. Ďakujem vám pekne, považujem túto výstavu za otvorenú, pozrite si a na malé občerstvenie vás samozrejme pozývam.